Ahojte, volám sa Karin. Veda ma fascinovala už od malička, čo bol jeden z dôvodov, prečo som sa stala členkou AMAVETU. Spolu s Asociáciou pre mládež, vedu a techniku vás budeme sprevádzať vedeckými experimentami. Či už pre tých najmenších, experimentujúcich doma, alebo pre žiakov základných a stredných škôl, no pozrieme sa aj na laboratórne cvičenia vysokoškolákov. Prvou sériou pokusov budú pokusy pre deti, ktoré si viete ľahko zrealizovať aj vo vašej kuchyni. Našim dnešným experimentom bude lávová lampa. Budete na ňu potrebovať vodu, olej, potravinárske farbivá a šumienky. Tak môžeme začať experimentovať. Do priehľadnej nádoby si nalejeme vodu. A zafarbíme si ju farbivom. No a následne prilejeme olej. Ako môžeme vidieť, vytvárajú sa nám tu postupne dve fázy. Keďže tieto dve kvapaliny majú odlišnú hustotu. A čo je to vlastne hustota? Ak by sme si napríklad vzali tri rovnako veľké kocky, ale každá by bola zložená z iného materiálu a odvážili by sme ich, zistíme, že ich hmotnosť je rôzna. Ak by sme si odvážili dve kocky s rovnakým objemom, zložené z rovnakej látky, tak by sme zistili, že majú rovnakú hmotnosť. Ako vidíme, tela sa z tej istej látky s rovnakým objemom majú aj rovnakú hmotnosť. Túto vlastnosť látky nazývame hustota. Po ustálení oboch fáz si vezmeme šumienku. Rozdelíme si ju na 4 časti a vhodíme. Ako vidíme, naša farebná voda je na dne nádoby, to znamená, že má vyššiu hustotu ako olej. A čo sa týka našej šumienky, jej základom je kyselina citrónová a soda bikarbóna. Po jej vhodení sa dostáva k našej vode, no a dochádza k chemickej reakcii, pri ktorej sa uvoľňuje oxid uhličitý. Ten nám naše kvapky vody vynáša na povrch, no a na povrchu sa naša farebná kvapka rozlúči s oxidom uhličitým a preto klesá opäť na dno. No tento experiment si môžeme vylepšiť aj podsvietením.